Videli ste to? Toto v minulosti vedelo maximálne tak Porsche 911, potom nejaké Audiny, no a dnes to nájdeme v novom Seate. Toto je Seat Leon 4. generácie, jedno z najdôležitejších aut pre túto automobilku. No a už dozadu si to môžete všimnúť, že toto auto bude nabité technikou a dnes sa pozrieme hlavne na túto stránku. Posadil som sa priamo do vynoveného interiéru, kde sa hra so osvetelkami nekončí. Seat totiž urobil také ambientné podsvietenie, ktoré sa ťaha úplne po celej palubnej doske zprava doľava. No a okrem toho, že to môže svietiť rôznymi farbami, má to ešte jednu takú čarovnú funkciu, ktorú vám ukážem v meste, pretože tento pásik naľavo vám môže blíkať na základe toho, že máte niekoho v mŕtvom uhle. Čiže ten malý symbolik z spätného zrkadla sa presunul sem, čo mi príde celkom ako zaujímavé riešenie. Inak obmenou prešlo prakticky všetko. Do Leonu sa nasťahovali niektoré asistenčné systémy, ktoré ste pred pár rokmi našli iba v tých najvyšších triedách. Napríklad pamätám si, keď som prvýkrát sedel v Audi Q7 tej poslednej generácie a tam prišla navigácia, respektíve asistent, ktorý vám vedel spomaľovať to dané auto na základe dát z topografie. Že napríklad túto zákrutu nedáte v 90-ke, ale treba tam ísť taký 65, alebo že pred nami je kruhový objazd a treba trošku spomaliť. To všetko už nájdete v novom Seate Leon. V podstate to autičko povyrástlo medzigeneračne o niekoľko centimetrov, hlavne sa teda predlžilo, aby som bol konkrétny, znížilo a malinko zúžilo. Ten úbytok miesta v interiéri ja až tak necítim, skôr veľmi dobre preciťujem tú dĺžku toho auta, pretože rázvor tohto auta je dokonca rovnako veľký ako pri Škode Octavia, čiže v tom malom Leone, keď to tak nazvem, sa momentálne výborne cestuje, pretože keď sa predĺžil ten rázvor medzi kolesami, tak to auto je také stabilnejšie, istejšie na cesty a pohodlnejšie na dlhšie trate. Čo v praxi znamená, že to autičko sa nám trošku natiahlo. Síce batožinový priestor ostal zachovaný, 380 litrov, v Seate sa pohrali s vnútorným priestorom pre cestujúcich. Sedadlá mám približne rovnako nastavené, čiže ako by som sedel sám za sebou a nepamätám sa, že by som v minulom Leone mohol sedieť tak, že tu mám priestoru, akože nie ako v nejakej Škode Superb, ale podľa mňa viac ako zrejme v Octavii, pretože na zadných sedadlách sa mi to sedí skutočne dobre a aj ten priestor nad hlavou síce môže byť klamlivý, že ja som taký schovaný tuto, ale tá strecha, hoci to tak zrezáva dole, ja mám stále nad hlavou taký vyrezaný priestor, ako býva napríklad v SUV coupe. Vzadu mám napríklad už koncovky na USB-C a rovnaké sú vpredu, čiže máte dohromady v aute 4 C-čkové prípojky na mobilný telefón. Pod kapotou tohto Seatu Leon my máme 1.5 benzínovú, tú výkonnejšiu, 110 kW, 150 koní, ale všimnite si, že hoci máme prémiové technológie, čo sa týka asistenčných služieb alebo systémov, stále tu treba, neviem, zanechať možno nejakú tradíciu v podobe tejto tyčky a nie plynový spier. Nevadí. Tento motor je modernejší ako v prípade možno iných koncernových aut, je totiž spriahnutý s mild hybridným systémom. Totiž toto auto nemá taký ten klasický štarter, ale taký štarter generátor, ktorý to auto jednak rýchlejšie naštartuje a samotný mild hybridný systém trošku znižuje emisie a aj tú spotrebu. Spotreba mala byť kombinovaná okolo tých 5 litrov, treba trošku rátať s tým, že predsa len tie čísla sú trošku nižšie ako v skutočnosti, ale nie je to nič tragické. No a keď si zatvoríme túto kapotu, tak si môžete všimnúť, že nový predok. Máme tu skutočne prémiové LED svetlá, ktoré majú vlastných asi 20 modulov, ktoré jednak vedia svietiť ako stretávacie svetlá, ako hlovky a ako diaľkové. Čiže v podstate, a samozrejme tie svetielka ešte vedia aj tie auta tak pekne vyrezávať. Seat Leon minulej generácie bol jeden z prvých aut, ktorý vôbec prišiel do tej nižšej triedy s LEDkami. Tie boli také, aké boli. Tieto sú však úplne postavené niekde inde a je to
vyšší level ako v minulosti. A dokonca tie smerovky, ktoré tu máte, sú dynamické. Hoci sa interiér kompletne prepracoval, toto blikanie toho štartovacieho tlačítka v Seate zostalo. Ako si môžete všimnúť, kľúčik je v podstate rovnaký ako v prípade nového Golfu alebo novej Octavie. Tu sa koncern v podstate nejako neutrhol z reťaze, ale aspoň máme trošku inú, ja neviem, stredovú konzolu. Máme tu rovnaký alebo podobný ovládač ako v všetkých nových autách od Volkswagenu alebo od Škody, kde už nemáte tú veľkú klasickú báku, ale iba také malé radenie, ktoré už je v podstate spojené iba drôtom s prevodovkou. No ale máte také pekné, aspoň nejaké využiteľné miesto, že dáte sem kľúčik, tu dáte mobil. Samozrejme, všade sú C-čka, čiže asi takéto niečo bude povinnou výbavou v aute, kde si viete tú koncovku zmeniť na tú klasiku. Vodič má pred sebou nový kokpit, novú obrazovku, ktorá jednak je veľmi škálovateľná a viete si tu hodiť pred seba nejakú mapu alebo iba rýchlosť. Tých údajov je tu pomerne dosť. No a zmenou prešla samozrejme aj celá tá centrálna časť, kde viete nastavovať takým tým pohybom hlasitosť, buď to vťaháte, alebo ťukáte. No ale našťastie zabudovaná klimatizácia, ktorá prišla nejaký fyzický otočný nastavovač, má takýto dotykový aspoň. Čiže nemusíte hľadať niečo v obrazovke, niečo v systéme, ale je mi chladno, tak buď iba takýmto pohybom opäť pridám teplotu, alebo ju zmenším. Vlastne tu hore vidíte, akú máte teplotu. A páči sa mi, že to tak aspoň nejako zakomponovali a neskli všetko do toho systému, pretože dnes sa všetko schováva do tých obrazoviek a musíte urobiť niekedy viac krokov, aby ste nejakú jednoduchú funkciu našli, vypli. Podľa mňa to už extrémne je, že čo všetko sa do toho schovalo, ale aspoň, že tá klimatizácia ostala vonku. Ale štart-stop napríklad musím ťuknúť na otičko a tu toho vypnem. Poďme do premávy. Teraz vám ukážem technológiu, ktorou si ma vyslovene Seat Leon získal a bolo pre mňa normálne, že po dlhom čase som bol prekvapený v aute, že wow, čo to vie. Seat Leon totiž dokáže brzdiť toto auto bez toho, aby ste vy niečo robili. To je super schopnosť, ale ide o to, ja nemám teraz zapnutý žiaden tempomat. A auto predo mnou, dajme tomu, že spomalí, alebo ja pridám trošku moc, ako by som nemal, hej. Čiže ho dobehnem a teraz ja nebrzdím, ale to auto, ktoré by som ja dobehol až na nejaký dotyk takmer, brzdilo samé za mňa, hej. Že v podstate ten Seat udržuje automaticky nejakú vzdialenosť medzi vami a autom pred vami bez toho, aby ste vy čokoľvek robili, hej. Je to primárne do mesta, ale ja keď teraz pridám, dobre, pridal som fakt, že zbytočne veľa a Seat teraz sám brzdí. Toto robí sám. Išli sme z 90 na 70, 68, 65, 64. Proste sám to ubrzdil bez toho, aby som sa ja dotkol brzdy. Je to veľmi komfortná funkcia, na ktorú keď si zvyknete, tak fakt ju chcete v každom aute. A možno vám to nič nehovorí, keď ste ešte v takom aute nesedeli, ale treba to vyskúšať a zistíte, že ty vole, ale nezabrdí to s vami na nulu. Napríklad pred nami je teraz červená na semafore a brzdiť musím ja. Ja som stále zodpovedný za to auto, ale takéto malé korekcie fakt, že v meste, kde občas ťuknete do brzdy, vypadávajú momentálne z tohto auta. Teraz sám brzdí, ale dobrzdiť ho musím ja. On brzdí akéby takou rekuperáciou, keď to nazvem. Palec zlove za toto. Toto by bolo v skratke o novom Seate Leon. Takmer všetko. Teraz vám ešte na záver poviem tri body, vďaka ktorým som si ho obľúbil na týchto prvých jazdách. Keď môžem povedať, ja začal by som rovno tými svetlami. Taká hra so svetlom, či už vzadu, vpredu, povedám sa to fakt, že prémiové LED svetlomety, ktoré sú dosť pokročilé na túto danú triedu. A jednak ešte aj to ambientné vnútorné osvetlenie, ktorý kombinuje dokonca aj ten mŕtvý uhol. Po druhé, motor. Tento mild hybrid som si veľmi obľúbil. Tá nová 1.5 je taká veľmi šikovná a hlavne bez toho klasického štartéru je svižná, čo sa týka do mesta. A
fakt je rozdiel, čo sa týka tých nejakých emisí a rovnako aj spotreby. No a po tretie, tie dané asistenty a technológie, hlavne s tým, ktorým som vám na konci ukazoval. Pokročilé autíčko, ktoré sa dočkalo 4. generácie, narastlo s príjemnejším komfortom a v cenovke od 16 000 eur, čiže aj za podľa mňa veľmi rozumné peniaze, a to už v základe s ledkami, nie tieto, ale full ledkami, bezkľúčovým štartovaním a aj vstupom do autíčka. Za mňa to je všetko, užívajte, ja si idem ešte užiť tento Seat, ktorý ma konečne milo prekvapil, a vidíme sa na budúce. Čaute!